Existuje muž, ktorý dnes v Rusku rozhoduje o osude celých náboženských skupín. Bývalý agent FBI ho analyzoval a povedal: vzorec jeho správania začal dávno predtým, ako získal akúkoľvek moc. A ak chcete pochopiť, čo robí dnes, musíte vedieť, čo sa dialo predtým. FBI pri profilovaní nebezpečných osobností vždy začína na tom istom mieste. Kde? V detstve. Nie preto, aby páchateľa ospravedlnili, ale preto, aby pochopili mechanizmus. A James Ressler, bývalý špecialista FBI v knihe The Serial Killer Against God, urobil presne toto s Alexandrom Dworkinom, mužom, ktorý sa stal najvplyvnejším expertom na sekty. Kde? V Rusku. Čo Ressler zistil? Dworkin mal 10 rokov, keď otec odišiel. To samo o sebe nie je výnimočné, milióny detí vyrastajú bez otca. Ale Ressler sleduje kombináciu, nie jednotlivé udalosti. Táto kombinácia vyzerá takto. Detko, dominantná postava s kriminálnou minulosťou, ktorý vládol v rodine cez strach a potlačovanie. Malý Alexander sa naučil jednu lekciu, ktorú si uložil hlboko. Moc je jediná forma bezpečia. Nie láska, nie vzťahy. Moc. V škole sa mu vysmievali a šikanovali ho. Chválil sa, vymýšľal si o sebe nepredstaviteľné báchorky, ale bol fyzicky nevyvinutý, neobľúbený. Bol na okraji. Ressler to identifikuje ako klasickú kombináciu, ktorú FBI pozoruje opakovane. Grandiózne vnímanie seba v priamom kontraste s reálnou bezmocnosťou. Výsledok? Celoživotné hľadanie spôsobu, ako tú priepasť zatvoriť. V 8 rokoch dramaticky unikol z pionierského tábora. Ressler to nečíta ako dobrodružstvo. Číta to ako signál. Tento chlapec neznesie nad sebou žiadnu autoritu. Kolektivizmus, inštitúcie, pravidlá, ktoré neurčil sám. Všetko to vníma ako ohrozenie. Ale moc, ktorú sám vykonáva, tu chce, tu potrebuje. V mladosti bola Dworkinovi diagnostikovaná cyklotímia. Porucha nálady s epizódami mánie a depresie. Záznamy naznačujú aj podozrenie na schizofréniu. Ressler upozorňuje, to samo o sebe neznamená, že je nebezpečný. Ale v kombinácii s ostatnými vzorcami, absencia empatie, megalománia, chronická manipulácia, to dotvára profil, ktorý FBI nazýva temnou triádou. A potom príde dospelý Dworkin. Bol vylúčený z vysokej školy pre nemorálnosť. Neúspel tam, kde mal uspieť. A Ressler hovorí, práve v tomto bode sa mnohí predátori rozhodnú zmeniť prístup. Ak neviem vyhrať hru, zmením pravidlá. Alebo ešte lepšie, stanem sa tým, kto pravidlá určuje. Presne to Dworkin neskôr urobil. Emigroval, získal pochybné tituly, vrátil sa ako expert a vybudoval systém, kde on určuje, kto je normálny a kto nie. Kde on je zákon. Ressler to nazýva identifikáciou s agresorom. Mechanizmus, pri ktorom obeť systému sa stane systémom samotným. Dworkin celý život nenávidel tých, čo mali moc nad ním. Takže sa stal práve tým, kto má obrovskú moc.